Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 7 napoved, žiadne platné uplynenie. Aký druh stromu je najrozšírenejší v Čechách? Smrek obyčajný. Ktorý čierny obrys má rovnaký tvar? Nepasuje dvojka. Vďaka tomu kmeniu dvojka, štvorka, peťka. Zostáva 1, 3, 6. 1, 3, 6, tu je nejaký príliš veľký špic, zostáva 3, 6, tu je príliš veľký špic, takže trojka. Doplňte číslo, to by som musel vedieť. 13, 8, M je, by som povedal, 13. M je 13. A R? R bude koľkátka? M je 13, takže N bude 14, O 15, P 16, Kv 17 a R 18. Takže máme tam 13, 8, a M je 13 a R je 18. O 10 viacej. Skúsime P a T. P je 16 a T S je 19 a T je 20. 16, 20, dokopy je to 36. 7 a 3 je 10. No to mi moc nepomohlo. Tak o 10 to nebude. Poštítovať to dokopy. 13 a 8 je 21. Plus 31 je 52. 10, 30, 46. Ani to nejde. Takže P bude koľko? 16. I je 9. Máme tam ešte 11. A čo tam bude? Aký vzťah tam nájsť? 13, 8, 13, 18. Nejaké. Mara. Nevidím tam žiadny vzťah. Dáme toto. Najviac je 18. 18. Prečo? 18, 9, 18, netuším. Čo tu farbu má Belgicko? Československý štát vznikol v roku 1918. Instagram sú obrázky. Moderný 5 boj, nie je tam, jazda na koni. Lukostrelba, je to tak, kôň tam je. Lukostrelba, prvé novodobie 1896. Najväčší dažďový prales, Južná Amerika. Čo tam bude? 8, 3, 4, 7. 8. 3 plus 4 je 7. Môžem to byť brať ako dvojčíslia 83. 47, 44. 35. Klesá to najskôr. Riadne. No, aký tam môže byť vzťah? 8, 47, o 3, potom o 9, o 3, o 9, keby som to bral ako 22, tak o 13.
6. Od 3. Od 9. 3, 9. 13. Nie je to nejaké pravidelné. Opäť neviem. Dvojka. 22, 22. Ešte, že mám tie nápovedy. Toto je Veľká Británia Bčko. 2 tretiny je 0,66. Blízky východ tam nepatrí. Irán. Ježiš, India, jasné. Takto som bol príliš zbrklý už po druhý krát. O 10, o 20, o 30, o 40, o 50, 159. Moldavsko, Kišiňov. Ebola. Je krvácanie. Rozdiel, ideme tabula. Vyzerá byť normálna, toto vyzerá byť to isté, aj to učiteľka. Nos rovnaký, stolička tiež rovnaká, žiak. Kniha rovnaká, kocky jedna iná. Oblečenie vyzerá byť rovnaké, rovnaké. Iba jeden rozdiel som našiel. To sa mi nechce veriť. Ani to tak nebude určite. Ale dám jednotku. Až 5 rozdielov a ja som našiel iba jeden. Neuveriteľné. Tak aspoň ešte jeden ďalší. A farba toto je 2. Aspoň, že to vlasy rovnaké, úsmie rovnaké. Tu, 3. 3. Zatiaľ 3, tento chlapec. Neviem, či som počítal aj tieto návice, 4. No. Dalo by sa to možno, že nájsť. Waterlets, tam bola táto horečka, ďalšie, tento pásik 1, letí opačným smerom 2, slnko farba 3, vták 4, vlajka 5, kotva 6, farba 7, 8, ryba 9. Ja myslím, že tam bola niečo viacej, ale to neviem. 10. Niečo som ešte nenašiel. 10. Že by aj otočenie toho zobáka? Nie len kotvy. Áno, to bude ten 10. Aspoň, že som to našiel, ale už mám len jeden život. Takže nie ide to dobre. Daniel Landa, krysaž, epidermis je pokožka, ide naspäť, to je dôležité. 29, 42, 47, 57, 64, 74, 82, 86, 88, 90, 100, to sú 4, ale idem naspäť, takže 4 krát 2 je 8. 3 štvorce sú 27, takže 1 štvorček musí byť 9. 9 krát trojuholník plus trojuholník plus trojuholník, 11 trojuholníkov. 11 trojuholníkov je 154.
9 на 3 е 27, 49, 9, 10, 11, 11 триъгълника е 154, делено на 11, то е 14, така че триъгълник е 14. Штворец крат триъгълник, че е 9 крат 14. 9 крат 14 е 126, са равна 21 елипс. 1 елипса, потом буде 6. Триъгълник крат елипса, че е 14 крат 6. То е 84, плюс штворец 9, то е 93. Ще жием. Зискане животови е далеко. Телефон Бел. Колко медали зискали Чеши? Даме 4. Аке то боли злате, алебо целкове 4. Тото бива часто. Пол час трва 3 четвърти години. Поглед згора. Жълта, като оточим, червена, модра, ано, тройка. То е число хиба. Мислим, че е там друга мощнина. 10, 25, 81, 9 на другу. Войца карта Ганнибал се достала в Криму. Мах Шебестова, третия Б. Пермафрост, вечне замръзнута вода. Československа телевизия. Но 53 дам. Добре, прежил съм то. МиГ-21 е Махачек. Medzivodné špolty. Skeleton, to neviem čo je. Skeleton dračie lode. Čo je to? Stáme dračie lode. Skeleton, neviem čo. To je kostra, no. Takže nespokojnosť.